Teraz vám ukážem, ako treba naložiť prehadzovače, keď už máme natiahnutú osnovu, tú patričnú šírku, tak potrebujeme naložiť tie prehadzovacie nite. A to urobíme nasledovným spôsobom. Okrúhly prehadzovač takto nastavíme do stredu a vyťahneme túto kovovú tyčku doľava a tuto je na to vytvorené držiak a do tohto držiaka vyťahneme tú tyčku až ku kraju poslednej nite prehadzovača. Takto vyťahneme ešte. Tak. A teraz si pozrieme, že ako bolo navlečené prehadzovač. Teraz zoberieme patričnú nite, prehadzovacie nite, ktoré sú pripravené. A teraz vidíme, že posledná niť, prehadzovacia niť išlo zozadu. Tak teraz zoberieme ďalšiu niť takto a prevlečieme takto a navlečieme na tyčku z tejto strany. Tak. Zoberieme ďalšiu niťku, ktoré sú už pripravené. Takto. Natiahneme pretočíme cez ďalšiu osnovnú niť. Ale už neideme z prednej strany prehadzovača, ale zo zadnej strany. Takto. A zase dáme na kovovú tyčku. A toto opakujeme cez celú šírku tkaniva, ktoré sme akože nasnovali. A keď už máme natiahnutú, máme už tie prehadzovacie nite umiestnené na celú šírku, tak prehadzovacú tyčku takto presunieme zase naspäť. Takto. A už vidíme, že keď šlapeme na šlapak prehadzovača, tak tie nite každú zdvihne, druhú stranu keď šlapeme, tak na druhej strane zase zdvihne a tuto bude otvor, kde môžeme nastrkať, čo chceme tkať.